ako mrazivom počasí, mimoriadne cenné víťazstvo proti húževnatému, dobre organizovanému súperovi za podpory našich verných fanúšikov, ktorým ďakujem a gratulujem chlapcov, že to zvládli, potvrdili víťazstvo z Trnavy, čo je mimoriadne cenné. A po tej eufórii to víťazstvo beriem, jednoznačne ho beriem, nedostali sme gól, dokázali sme ten jeden vytúžený streliť a samozrejme nepríjemný súper, vieme o jeho štandardných situáciách, vieme o organizácii hry a preto bolo podstatné to ustať vzadu s čistým štítom, čo sa chalanom podarilo a máme doma mimoriadne dôležité víťazstvo. Je to posledný zápas v roku, chcel by som všetkým poďakovať za to, že stáli pri mužstve, chcel by som im poďakovať, že stáli pri ňom aj dneska, keď tam bolo naozaj chladno, ale ukázali určitý postoj aj tí ľudia, ktorí sú verní a prišli. Chceli by sme im za ten celý rok naozaj zo srdca poďakovať, lebo práve tento rok sme zdvihli pohár nad hlavu a zrovna to bolo v zápase s Podbrezovou. A dneska sme završili vlastne ten rok domácim veľmi podstatným víťazstvom, ktoré na tej našej spoločnej ceste zhodnotilo cenné body a cennú dominanciu za zápasu s Trnavou. Takže ešte raz ďakujem. Verím, že aj v poslednom kole budeme mimoriadne silní a víťazní a oceňujem fanúšikov, že si našli cestu a celý rok chlapcov podporovali. Oni im takisto za to ďakujú v mojom mene, takže všetko dobré a oceňujem aj výkon Podbrezovej. Určite tam bol badať nárast výkonnosti. Bol to nepríjemný tím, opäť veľmi nepríjemný tím, agresívny, dôrazný, takže prajem im všetko dobré v ostatnom zápase. Samo, tak pre niekoho možno iba jedno gólové víťazstvo, ale hlavne, že to bolo víťazstvo? Tak pre nás je to cenné víťazstvo, pretože sme v Trnave vyhrali 0-3 a chceli sme potvrdiť ďalší zápas doma, posledný pred našimi fanúšikmi, chceli sme ich potešiť. To sa nám podarilo, za čo sme veľmi vďační a je to ďalšie nastavenie do ďalších kôl pre nás, pre chalanov a hlavne pre celý klub. Asi typický taký zápas pod Brzovou, veľa súbojov, osobných stretov. Tak áno, prvý počas si myslím, že bol veľmi vyhrotený, aj druhý, ale snažili sme sa to nejako neriešiť, hrať si naše veci a prvý počas sme aj mali veľa príležitostí, super bol veľmi zaťahnutý, škoda, že sme dali len jeden gól a druhý počas už bol taký roztrhaný, ale našťastie sme to udržali a vyhrali. Keď hovoríš o tom gole, tak asi ste nečakali, že rozhodne trefa už z 11. minúty a bude teda jediná gólová trefa v zápase? Tak hej, chceli sme ísť za ďalším gólom, aj sme sa tlačili do striel, do nejakých príležitostí. Tam brankár niekoľkokrát zneškodnil a niekedy tomu chýbali len centimetre, takže hovorím škoda, ale chvála Bohu za tie 3 body a za to víťazstvo. Aj tie priebežné výsledky na momentálne hrajú do karát, čiže pomaličky sa posúvame hore? Tak my sa hlavne sústredíme na našu hru, ale určite sledujeme aj tie ostatné výsledky a budeme sa snažiť dostať čo najvyššie, ponaháňať tú Trnavu čo najrychlejším spôsobom a hlavne, aby sme my vyhrávali, to bude dôležité. Trenčine zakončí rok víťazstvom? Tak budeme sa snažiť určite, krajší koniec by to nebol pre nás určite.